Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže dovolte mi, aby som teda na úvod vás informoval, že z 13 poslancov sú neprítomní 4, z toho sú všetci 4 ospravedlnení, kde pravdepodobne dvaja sa ešte dostavia, pokiaľ teda im to pracovné zatiaľ, čo nemám informáciu, pán poslanec Ubert, ten dnes sa nedostavil. Zatiaľ na rokovanie, nemám ani informáciu, že by sa mi nejakým spôsobom ospravedlňoval. Takže dnes je teda zastupiteľstvo uznášanie schopné a môžeme rokovať v súlade s rokovacím poriadkom. Takže to je z mojej strany všetko, čo sa týka ešte z tých oficiálnych vecí. Zápisnica ešte nebola overená ani skontrolovaná z ostatného zastupiteľstva pre krátkosť času, takže informáciu podám na ďalšom zastupiteľstve, alebo na nasledujúcom zastupiteľstve. Dobre, takže toto z mojej strany všetko. Nechám teda vám návrh na schválenie programu rokovania dnešného zastupiteľstva, ktorý vám bol doručený aj v písomných materiáloch. Poprosím vás, máte niekto nejaký doplňujúci bod do tohto programu rokovania alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať a dávam hlasovať o návrhu programu rokovania tak, ako ho máte uvedený v materiálu. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže schválený program máme, ideme do procedurálnych otázok. Procedurálne otázky, tie sa týkajú zloženia komisií. Dnes na dnešnom zastupiteľstve navrhujem, aby zastupiteľstvo pracovalo v zložení návrhovej komisie tak, ako prednesiem, už štandardne, prvý ako predseda komisie a ostatní ako členovia. Takže navrhujem, aby dnes na zastupiteľstve pracovala návrhová komisia v zložení pani Mária Budinská, pán poslanec Valo a pán poslanec Vojtko ako členovia. Poprosím vás, máte nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dávam teda hlasovať o zložení návrhovej komisie, tak ako som preniesol, poprosím vás, hlasujeme o návrhovej komisii. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti a to je mandátová komisia. Navrhujem, aby mandátová komisia pracovala v zložení. Inžinierka Kazimírová ako predseda komisie, pán poslanec Štefanča ako člen a pani poslankyňa Hricová ako členka mandátovej komisie. Máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dávam teda hlasovať v zložení mandátovej komisie, tak ako som ho predniesol, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem zapisovateľku slečnu Moniku Šmodrkovú a overovateľku zápisnice pani poslankyňu inžinierku Danielu Repisku. Dobre, procedurálne veci máme za sebou, takže budeme sa venovať už programu rokovania. Druhý bod programu je kontrola plnenia uznesení a ten program, nech sa páči, pani prednostka, teda bod programu má pani prednostka, nech sa páči. Ja naozaj len krátko, ako vždy zatiaľ nemáme žiadne nesplnené uznesenia, takže doteraz prijaté v tomto roku sú všetky termínované uznesenia splnené. Dobre, ďakujem pekne. K tomuto bodu máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda prejdeme k bodu číslo 3. A to je prevody nehnuteľnosti nakladať s majetkom mesta. Prvý materiál je materiál, ktorý sa týka vyradenia neupotrebiteľného majetku. Je to projektová dokumentácia. Tento materiál predkladá pán inžinier Bača, vedúci oddelenia vnútornej správy. Nech sa páči, pán vedúci. Ďakujem.
oddelenie vnútornej správy žiada mestské zastupiteľstvo vyradenie neopotrebiteľného majetku mesta, to je v tomto bode projektovú dokumentáciu plynofikácia Žarnovica, 5. etapa, ulica Partizánska, Obrancov mieru. Na túto stavbu alebo projektovú dokumentáciu bolo vydané stavebné povolenie pod číslom 15658 zo dňa 19.11.2002. V evidencii sú uvedené nasledovne plynofikácia Obrancov mieru, plynofikácia Partizánska ulica, projektová dokumentácia bola nadobudnutá v čiastke 1755,96 €. Dôvodová správa je nasledovná. Uvedená stavba sa od roku 2002, kedy bola povolená, nezačala realizovať. Stavebné povolenie na uvedenú stavbu už stratilo svoju platnosť. Mesto Žarnovica ani v nasledujúcom období nebude predmetnú stavbu stávať z dôvodu, že nie je dodávateľom plynu, ktorý pre odberateľov zabezpečuje slovenský plynárenský podnik. Žiadame tak na základe organizačnej smernice 46 zásady hospodárenia nakladania s majetkom mesta Žarnovica. Treba to hlavne doplniť, pán kolega, že nesplňa všetky podmienky, ktoré si už vyžaduje projektová dokumentácia, respektíve vyhláška ministerstva pre projektovanie takýchto inžinierských sietí, to je to najdôležitejšie, takže vlastne ona je nevyužiteľná, tá projektová dokumentácia, aj keby sme neviem čo chceli, musí sa jednoducho spraviť, teda zadať nová projektová dokumentácia. To je to najdôležitejšie. Dobre. Nech sa páči, Mestská rada odporúčila taktiež zastupiteľstvu tento návrh na uznesenie schváliť v takom znení, ako máte predložené materiály. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienky k tomuto návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je to uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu. Je to vyradenie neopotrebiteľného majetku, projektová dokumentácia Žarnovica, rekonštrukcia podkroja materská škôlka na ulici Andreja Sládkoviča. Taktiež tento materiál predkladá pán vedúci oddelenia vnútornej správy. Pán inžinier, nech sa páči, máte slovo. Že opäť žiadame mestské zastupiteľstvo o vyradenie neupotrebiteľného majetku, tiež projektové dokumentácie, Žarnovica, rekonštrukcia podkrovia materskej škôlky na ulici Andreja Sládkoviča. Tiež na túto stavbu bolo vydané stavebné povolenie roku 2005, nadobudlo platnosť 5.1., predložené bolo do roku 2015, projektová, s tou stavbou sa teda nezačalo v tomto rozsahu, podľa projektovej dokumentácie a v súčasnosti prebiehajú práce na rekonštrukcii tejto materskej školy, z uvedeného dôvodu žiadame čiastku vo výške 5477 nadobudnutie tejto, alebo sumu nadobudnutia tejto projektovej dokumentácie vyradiť z účtovníctva a majetku mesta. Dobre, ďakujem. Pekne ešte doplním tomuto materiálu, že vzhľadom na to, že síce bola táto projektová dokumentácia k dispozícii a teraz je už nepotrebná z toho dôvodu, pretože nedala sa využiť na ten projekt dokončenia dostavby, prestavby a rekonštrukcie, tak aby sme boli oprávnení žiadatelia zo štrukturálnych fondov rekonštrukcie tejto škôlky na ulici Andreja Sládkoviča, čo sa momentálne realizuje, takže tento projekt pre nás bol absolútne nevyužiteľný, pretože tie kritériá, ktoré boli stanovené výzvou, kde možno byť opravdu, že tá pôvodná projektová dokumentácia nesplňala absolútne. Dobre, takže z mojej strany všetko. Mestská rada taktiež odporúčala na svojom odporúčaní zastupiteľstvu schváliť uznesenie v takomto znení. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretí bod je vyradenie taktiež neupotrebiteľného majetku žacieho traktora Hydro
Tento materiál taktiež predkladá pán vedúci oddelenia vnútorné správy, pán inžinier Bačan, nech sa páči. Ďakujem. Žiadame o vyradenie neopotrebiteľného majetku mesta, to je zacieho traktora Hydro. Je to pracovný stroj a zariadenie, ktorý bol obstaraný v roku 2003. Jeho súčasná zostatková cena k dnešnému dňu je 0 eur, teda po odpise. A uvedený žací stroj, traktor Hydro sa nachádza na mestskom športovom areáli na Bystrickej ulici. Je po poruche elektromagnetickej spojky zapínanie žacieho mechanizmu. Je to teda obširnejšie rozpísané. A stroj už je ťažko opraviteľný alebo za vysokú obstarávaciu cenu jeho oprava, takže sa obstaral novší teda mechanizmus na tento účel. A na základe organizačnej smernice 46 zásady hospodárenia nakladania z majetkom mesta žiadame o vyradenie nefunkčného stroja. Dobre, ďakujem pekne. K tejto žiadosti len toľko, že taktiež bola prerokovaná táto žiadosť oddelenia vnútornej správy na rokovaní Mestskej rady a Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť uznesenie tak, ako máte predložený materiál. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu, nechal teda hlasovať o návrhu uznesenia takom, ako máte predložené materiál. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 3-4. Dobre, takže bod číslo 3-4. Tento materiál taktiež je návrhom na opravu chyby v uznesení číslo 60 z roku 2019. Tento materiál predkladá pani Mirka Záhodcová. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. V návrhu uznesenia vo veci schválenia podmienok obchodnej verejnej súťaže na predaj budovy Centra voľného času zastavaného a priľahlého pozemku, ktorý bol predložený na rokovanie mestského zastupiteľstva dňa 10.4.2019 sa nedopatrením uviedol nesprávny dátum oznámenia o vyhlásení obchodnej verejnej súťaže v regionálnej tlači, a to konkrétne týždenníka Minoviny Žiarskej Kotliny. A preto je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia, a to konkrétne v článku 3, časový priebeh obchodnej verejnej súťaže v odstavci 2, pôvodný text týždenníku Minoviny Čiarskej Kotliny s dátumom vydania 6.5.2019 sa nahrádza textom týždenníku Minoviny Žiarskej Kotliny s dátumom vydania 7.5.2019. Ostatné ustanovenia uznesenia číslo 60 z roku 2019 zostávajú v platnosti v pôvodnom znení. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Taktiež Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť návrh na uznesenie v takom znení, ako máte predložené pred sebou. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu, respektíve tak, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto návrhu, pretože jedná sa len chybu, ktorá bola v tom predchádzajúcom. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako máte predložené v materiáli. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie. Za 1, 2, 3, 4, 5, za... 4 sa zdržali. 5 sa zdržali. No, ale...
na toho sa vrátim. Tak ako je to principiálne. Máme? Dobre. Tak, pokračujeme ďalej v rokovaní zastupiteľstva. Je to na základe rokovania Mestskej rady a uznesenia z Mestskej rady bol stiahnutý bod z rokovania 3.5. Bola to žiadosť pána Vladimíra Černáka z dôvodu stiahnutia z rokovania ako predkladateľa tohto materiálu, lebo tejto žiadosti žiadateľa nie je možné vyhovieť tak, aby boli splnené podmienky mesta žiadateľom, pretože tie podmienky mesta boli stanovené, kde na vybudovaný plynovod sa umožní napojiť ďalším záujemcom a mesto bude mať právo umiestniť ďalšie inžinierske stavby. Tieto podmienky môže splniť len v prípade prevádzkovania tretia osoba, v tomto prípade je to Slovenský prinárský priemysel a my jeho stanovisko nemáme k dnešnej dobe k dispozícii, že je tieto podmienky mesta ochotný splniť ako prevádzkovateľ, respektíve dodávateľ plynu pre ostatných potenciálnych žiadateľov. Toto boli dve podmienky aj z komisie výstavby, takže z tohto dôvodu Mestská rada odporúčila stiahnuť z rokovania. Mestská rada stanovila úlohu pre prednostu Mestského úradu v priebehu mesiaca máj zvolať všetkých zástupcov firiem, respektíve majiteľov alebo štatutárov firiem, ktoré sídlia v tejto oblasti, ktorá sa týka potenciálnych odberateľov a zároveň prizvať na toto rokovanie kompetentného zástupcu slovenského plynárskeho priemyslu, distribúcia obchodu, ktorý by takúto podmienku vedel zagarantovať, tak aby sa mohlo vyhovieť žiadateľom všetkým a teda aj tomuto konkrétnemu žiadateľu. Takže pokračujeme v ďalšom bode, ďalší bod. Ďalší bod, to bol stiahnutý z rokovania, je 3.6, je to žiadosť spoločnosti, alebo respektíve žiadateľa Black and White, Partizánska 58/66, žiadosť o zmenu termínu vo veci prenajmu mestského štadióna, kultúrne podujatie. Žiadateľ vlastne sa obrátil znovu na mestské zastupiteľstvo so svojou žiadosťou. Pravdepodobne len teda sa týkalo, čo ja som termínu. Tento materiál teda predkladá pani inžinierka Záhorca. Nech sa páči, pani. Ďakujem pekne. Občianske združenie Black and White požiadalo mesto o zmenu termínu prenajmu mestského štadiona za účelom konania 4. ročníka Steiger Bitvy Fest. Kopiu máte v prílohe žiadosti. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí Komisie financií a správy majetku, ktorá odporúčila žiadosti vyhovieť. Návrh uznesenia vo veci nájmu mestského športového areálu je spracovaný za tých istých podmienok, aké boli schválené uznesením 58 z roku 2019. Zmenené sú iba termíny, a to termín na 17.8.2019. To je všetko. Dobre. Takže ďakujem pekne, pani vedúca. Chcem sa opýtať, máte nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto návrhu? Pokiaľ nie, budeme teda hlasovať o dvoch uzneseniach. Končím rozpravu. Dobre. Takže budeme hlasovať celkovo o troch návrhu na uznesení. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť občianskeho združenia. Poprosím, hlasujeme. Berieme na vedomie. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie. Nikto sa nezdržal, ale nikto nebude proti. Druhé uznesenie dávam hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 58 z roku 2019. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A prejdeme k tretiemu hlasovaniu.
kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať na dočasné užívanie formou nájmu žiadateľovi, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto treťom uznesení, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 4 a je to záverečný účet mesta. Prvý materiál k tomuto bodu je materiál odborné stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2018. Tento materiál predkladá pani Jirka Balková, nech sa páči. Takže v súlade so zákonom o obecnom riadení predkladám stanovisko k návrhu záverečného účtu za rok 2018. Pri spracovaní stanoviska som vychádzala z posúdenia predloženého návrhu záverečného účtu jeho súladu so všeobecne záväznými právnymi predpismi, dodržiavaním informačných povinností mesta, dodržiavaním povinností auditu, metodickú správnosť zostavenia návrhu záverečného účtu. Súčasťou predkladaného záverečného účtu nie je výročná správa, ktorá bude zostavená ako konsolidovaná výročná správa po ukončení konsolidovaného účtovnej závierky a následne teda bude predkladaná na rukavne mestského zastupiteľstva. Zostavenie záverečného účtu mesto po skončení rozpočtového roka dostalo teda údaj o rozpočte a svojom hospodárení a spracovali do záverečného účtu. V súlade s ustanovením zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy usporiadalo svoje hospodárenie vrátanie finančných vzťahov k zriadeným aj založeným právnickým osobám a fyzickým osobám a podnikateľom, ktorým boli poskytnuté finančné prostriedky z rozpočtu. Usporiadalo finančné vzťahy k štátnemu rozpočtu a k rozpočtu iných obcí. Čo sa týka rozpočtového hospodárenia, rozpočet na rok 2018 bol schválený uznesením mestského zastupiteľstva 269 z roku 2017 zo dňa 12.12.2017. Počas rozpočtového roka bolo vykonaných 12 úprav rozpočtu rozpočtovými opatreniami, a to 7 rozpočtových úprav kompetencií mestského zastupiteľstva a 5 rozpočtových opatrení v kompetencii primátora mesta, na ktorého je prenesená kompetencia v súlade s všeobecným záväzným nariadením číslo 1 z roku 2009 o rozpočtových pravidlách mesta Žarnovica. Predložené údaje o plnení rozpočtu mesta Žarnovica objektívne vyjadrujú vykonané zmeny a vlastne skutočnosti čerpania rozpočtu. Celková výška vykonaných úprav, percentuálne plnenie upraveného rozpočtu a vlastne celú sumarizáciu nájdete v tabulke na strane 3. Schválený rozpočet, bežný rozpočet bol schválený ako prebytkový, kapitálový rozpočet schválený bol ako schodkový a výsledok rozpočtového hospodárenia podľa schváleného rozpočtu mal dosiahnuť schodok 3880 eur. Schválený rozpočet predpokladal v rovnakej výške zapojenie finančných operácií, čím teda bol dosiahnutý vyrovnaný rozpočet. Rozpočet po úpravách a teda po skutočnom čerpaní dosiahol prebytok bežného rozpočtu vo výške 438 773,25 eur a schodok kapitálového rozpočtu vo výške 535 277,56 eur. Výsledok rozpočtového hospodárenia dosiahol schodok vo výške 96 504,31 eur a zostatok finančných operácií dosiahol prebytok 480 236,44 eur. 31.12. teda na finančná hotovosť na účtoch mesta činila 383 732,13 eur. Poprosím vás, na strane 4 si v strede nad nadpisom analýza rozpočtového hospodárenia upravte v poslednej vete prebytok na schodok. Omylom som tam
uviedla prebytok, ale teda je to schodok 96 000, ako som povedala pred chvíľou. Čiže čo sa týka rozpočtového hospodárenia, ten výsledok schodku 96 504,31 eur vznikol schodkom kapitálového rozpočtu a prebytkom bežného rozpočtu. Schodok kapitálového rozpočtu mesto vykrylo z finančných prostriedkov štátneho rozpočtu z minulých rokov, z fondu finančných prostriedkov minulých rokov a z bankového úveru. Čo sa týka na účel tvorby peňažných fondov, mesto je povinné vlastne vylúčiť zo záverečného účtu finančné prostriedky, ktoré boli účelovo určené na teda prijaté zo štátneho rozpočtu, z európskych fondov alebo na základe osobitných predpisov. Takto mesto vylúčilo objem finančných prostriedkov, ktoré sú uvedené na strane 4 a 5. Celkový objem bol teda 40 654,49 eur. Nakoľko je výsledok rozpočtového hospodárenia schodok, tak mesto nie je povinné tvoriť rezervný fond. Čiže zostatok finančných prostriedkov po vylúčení účelovo určených finančných prostriedkov, ktoré sa môžu použiť v nasledujúcom rozpočtovom roku, dosiahlo sumu 343 064 eur a navrhuje sa na rozdelenie do fondu prostriedkov minulých rokov a fondu rozvoja bývania. Výsledok hospodárenia podľa metodiky ESA obsahuje teda záverečný účet, nie je to povinná položka, ale je zaradený vlastne v návrhu záverečného účtu. Čo sa týka plnenia rozpočtu príjmov, mesto a rozpočtové organizácie v predchádzajúcom roku dosiahlo plnenie príjmov na 102,60%, bežné príjmy mesta dosiahli sumu 102,39%, pričom rozhodujúcu časť príjmov tvoria daňové príjmy a z nich teda najvýraznejšou sú podielové dane, ktoré sú vlastne z kapitoly štátneho rozpočtu poskytované mestu. Túto časť finančných príjmov teda nevie mesto ovplyvniť vlastnou činnosťou. Okrem dane z príjmov fyzických osôb výrazne ovplyvňujú príjem rozpočtu dane z nehnuteľnosti, ktoré dosiahli sumu 418 958,83 eur. Ďalej poplatok za komunálny odpad, ktorý dosiahol sumu vyše 150 000 celkovo. Ďalej ďalšou významnou položkou je daň aj z ubytovania, ktorá nám od roku 2017 zaznamenala nárast a je to spôsobené asi aj nárastom ubytovacích kapacít pre zamestnancov firiem v meste. Čo sa týka nedaňových príjmov, tie boli plnené na 111,73%, to je údaj vlastne v upravenom rozpočtu. Nedaňové príjmy v roku 2018 dosiahli sumu 286 785,10 eur a sú to vlastne príjmy z prenájmu pozemkov, budov, priestorov, objektov a zariadení, príjmy z ostatných administratívnych poplatkov a služieb prebytku majetku a príjem z poplatkov za znečistenie ovzdušia a podobne z hazardných hier, vratiek a iné príjmy. Čo sa týka grantov a transferov, tie boli naplnené na 100%. Čo sa týka grantov, sú to vlastne prostriedky od iných poskytovateľov. Tie boli naplnené vo výške 10 942 eur. A prostriedky z transferov, najväčší objem týchto finančných prostriedkov je určený na financovanie základného školstva, mimoškolských aktivít a na podporu tvorbu pracovných miest. Zároveň výdavky spojené s komunálnymi odpadmi na dobrovoľnú požiarnú ochranu a na dni mesta na financovanie úprav vojnových hrobov a transfer z iných obcí na činnosť centra voľného času.
Bežné príjmy rozpočtových organizácií boli naplnené na 106,10%, pričom základná škola plnila príjmy na 106,7%, 70%. Základná umelecká škola na 105,83%, materská škola na 111,26% a centrum voľného času na 81,99%. Plnenie rozpočtu kapitálových výdavkov bolo naplnené na 63,16% a kapitálové príjmy boli z kapitálových aktív, teda z predaja bytu, obytnej bunky a prívesu, príjmu z predaja pozemkov a ďalej to boli príjmy z Európskeho fondu rozvoja, regionálneho rozvoja na materskú školu Jilemnického a transfer na regeneráciu vnútroblokov. Zo štátneho rozpočtu to boli prostriedky na úpravu hasičskej zbrojnice a grant skup jednota. Čerpanie rozpočtových výdavkov, hodnotenie programového rozpočtu, teda výdavková časť rozpočtu je vyhodnotená v návrhu záverečného účtu podľa jednotlivých programov. Mesto Žarnovica ich má 15. Čo sa týka plnenia jednotlivých cieľov, zámerov a jednotlivých ukazovateľov merateľných, navrhujem a konštatujem vlastne v správe, že je potrebné niektoré z týchto ukazovateľov prehodnotiť do možno nasledujúceho rozpočtového roka pri tvorbe rozpočtu. Čo sa týka čerpania rozpočtu bežných výdavkov mesta a rozpočtových organizácií, toto bolo plnené na 94,83%, pričom výdavky mesta tvoria 49,57% a výdavky rozpočtových organizácií 50,49% z celkových výdavkov. Bežné výdavky mesta boli naplnené na 91,36%, čo sa týka programu správa mesta, je to 92,49%. Sú to výdavky na reprezentačné členské v organizáciách, výdavky na služby auditora, na voľby. Ďalej v programe poskytovanie služieb zákazníkom sú to výdavky na mzdy a odvody matriky, ktoré sú v príjmovej časti rozpočtu čiastočne kryté príjmom do štátneho rozpočtu. Na údržbu sú to ďalej výdavky na údržbu mestského rozhlasu a na služby spojené s publikovaním článkov v Žarnovickom mesačníku. V programe 3 bezpečnosť a verejný poriadok v meste boli výdavky plnené na 89,26%, celkový objem prostriedkov dosiahol 104,614,25 €. Sú to výdavky v podprograme Mestská polícia, z ktorých najväčšiu časť tvorili vlastne výdavky na mzdy a odvody Mestskej polície. A ďalej sú v tomto programe rozpočtované výdavky, a teda čerpané výdavky na požiarnú ochranu vo výške 9 607,44 €. V programe odpadového hospodárstva výdavky na odvoz súvisiace na odvoz likvidácie komunálneho odpadu dosiahli sumu 170 072,27 €, pričom však, ako každý rok upozorňujem, že takýto druh výdavkov je čerpaný aj v iných podprogramoch, napríklad správa a údržba komunikácií, menšie obecné služby a verejné priestranstva. Celkom tak výdavky na odpady dosiahli 198 454,67 €. Je to bez výdavkov na odpadov súvisiacich s nakladaním s odpadovými vodami. Celkové v roku 2018 mesto na základe teda svojej výdavkovej časti prispelo okrem teda finančných prostriedkov, ktoré sú kryté s poplatkou, sumou 45 379,13 €, čo je 22,87% z celkových výdavkov na nakladanie s odpadmi.
Tak ako som povedala, ešte v tomto programe sú vykázané aj výdavky súvisiace s nakladaním s odpadovými vodami a tie dosiahli celkovú sumu 11 513,55 €. Program miestnej komunikácie bol naplnený na 94,62% a objem prostriedkov vynaložených bol 255 283,67 €. V podprograme správa, údržba a komunikácií bolo vynaložených 247 977,70 € a na detské ihriska a športoviská bolo vynaložených 6 720,97 €. Program prostredie pre život, boli vynaložené finančné prostriedky vo výške viac ako 85 000. Sú to výdavky na špeciálne služby na obstaranie územného plánu. Ďalej v podprograme menšie obecné služby, výdavky súvisiace s výkonom menších obecných služieb, výdavky v podprograme cintoriny na hlavne slúžiace na poskytovanie služieb prostredníctvom mestského podniku služieb Žarnovica SRO, na údržbu a rekonštrukciu vojnových hrobov, ktoré boli v časti, príjmovej časti rozpočtu čiastočne kryté príjmami z ministerstva vnútra. Ďalej sú tu výdavky na údržbu verejných priestranstiev a zelenie vo výške 53 473,90 €. V programe verejné osvetlenie, ktorý bol plnený na 91,68%, boli výdavky súvisiace na energie a údržbu elektrického osvetlenia a celková suma dosiahla 45 379,96 €. Program školstvo a mládež plnený vo výške 97,18%. Na vzdelávanie v centre voľného času a EŠKD pri základnej škole Andreja Kmeťa boli v roku 2018 v súlade s rozpočtom vynaložené finančné prostriedky 10 740 €. Na predfinálne vzdelávanie v materskej škole finančné prostriedky vo výške 22 660,90 €. A súviseli s dokončením, vlastne s výdavkami potrebujeme dokončenie projektu zníženie energetickej náročnosti materskej školy na ulici Lomnického. V programe 9 šport a rekreácia boli vynaložené finančné prostriedky v súvislosti so správou mestského športového areálu. V roku 2018 boli tieto výdavky na úrovni roku 2017 a boli to výdavky prevažne na materiál, údržbu, energie a komunikáciu. V podprograme 0902 mesto financovalo športové aktivity a podujatia, ktoré organizovalo v spolupráci s oddelením kultúry, mládeže a športu, ktoré teda boli organizované v spolupráci s týmto oddelením. A bolo to celkom 12 podujatí. Návrh záverečného účtu obsahuje podrobný opis jednotlivých týchto podujatí. Podprogram 0903 mesto podporilo sumou 62 400 € 8 športových klubov a oddielov. Celková výška teda týchto finančných prostriedkov po zúčtovaní bolo preukázané čerpanie menšie o 108 €, tieto finančné prostriedky boli vrátené na účet mesta. Na strane 12 nájdete poskytnuté dotácie a ich vlastne vývoj, teda objemu týchto finančných prostriedkov od roku 2014 a zároveň tam tabuľka s jednotlivými príjmateľmi dotácií a sumami, akými mesto podporilo ich činnosť. V programe 10 kultúra a spoločenské aktivity boli celkom na aktivity spojené s realizáciou kultúrnych a spoločenských aktivít vynaložené finančné prostriedky vo výške 165 685,36 €. V podprograme 0001 a 1002 boli to hlavne mzdy, odvody, energie, voda a komunikácie, materiál a služby oddelenia kultúry. Ďalej v tomto programe boli vynaložené aj finančné prostriedky, ktoré boli kryté
transferom z fondu na podporu umenia a bol prostredníctvom týchto výdavkov bol obnovený knižničný fond. V podprograme 10.03 mesto podporilo poskytnutím dotácií celkom 13 kultúrnych a spoločenských organizácií a rímskokatolickú cirkev Farnosť Žarnovica. Nasleduje na strane 13 tabulka, na ktorej sú vlastne uvedení všetci prijímatelia dotácií a aj sumy, ktorými boli podporení. V podprograme 10.04 mesto na rôzne kultúrne podujatia vynaložilo finančné prostriedky vo výške 33 102,40 € a sú to výdavky spojené aj s jednak s tými kultúrnymi podujatiami, ale aj s činnosťou speváckeho zboru Žarnov. V podprograme 10.05 v rámci podprogramu boli čerpané finančné prostriedky na zabezpečenie aktivít zboru pre občianske záležitosti. Program 11 bývanie, tento program bol naplnený na 52,34% a sú to výdavky spojené so starostlivosťou o nájomné byty a sú kryté v príjmovej časti rozpočtu z nájomného nájomníkov. Program 12 sociálna pomoc a sociálne služby naplnená na 54,42%. V tomto programe boli vynaložené finančné prostriedky na opatrovateľskú službu, príspevok na stravovanie dôchodcov, sociálnu pomoc občanom a v hmotnej núdzi a prevádzku denného centra seniorov. Celkový objem vynaložených finančných prostriedkov je vo výške 40 373,70 €. Program 13 priemyselný park je v súčasnej dobe pozastavený. V programe 14 podporná činnosť, tu sú vlastne vynaložené finančné prostriedky na celkovú činnosť mestského úradu, ktoré sú v príjmovej časti rozpočtu čiastočne kryté príjmami zo štátneho rozpočtu na prenesený výkon štátnej správy. V tomto programe sú vynaložené finančné prostriedky na úroky z úverov v výške 29 451,81 €. Celkom bolo na podporu činnosť vynaložených 885 206,11 €. Posledný program je Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti, plnenie na 71,71%. Je to nový podprogram v súvislosti s projektom s rovnakým názvom a boli tu poukázané finančné prostriedky za služby za poskytnuté poradenské služby v súvislosti s vedeným projektom. Čo sa týka bežných výdavkov rozpočtových organizácií, tie boli naplnené na 98,49%. Objem finančných prostriedkov vynaložených rozpočtovými organizáciami bol 2 011 785,44 € a vlastne na minulom zastupiteľstve všetci štatutárni zástupcovia rozpočtových organizácií predkladali správy, takže v krátkosti je vlastne zhrnuté to hospodárenie a vynaložené prostriedky na strane 15 v tabuľke. Čerpanie rozpočtu kapitálových výdavkov bolo naplnené na 66,43%. Objem týchto finančných prostriedkov dosiahol sumu 668 148,87 € a boli to výdavky na kamerový systém, prestavbu a prístavbu hasičskej zbrojnice, na výstavbu miestnych a teda opravu miestnych komunikácií a na projektovú dokumentáciu k týmto realizovaným stavbám. Ďalej výdavky na projektovú súvisiace s projektom regenerácie vnútroblokov. Ďalej to boli výdavky na rekonštrukciu sociálnych zariadení v mestskom športovom areáli. Ďalej na čo sa týka workoutovej zostavy na Lukavici. Ďalšie výdavky súviseli s nákupom aplikačného vybavenia pre mesto, s nákupom výpočtovej techniky a s rekonštrukciou a modernizáciou plynovej kotolne mestského úradu. Ďalšie výdavky boli čerpané na projektovú dokumentáciu a rekonštrukciu Horného Kaštíľa a na architektonickú štúdiu a projektovú dokumentáciu projektu CIS. Na strane 16 je vlastne urobený rozbor jednotlivých výdavkov kapitálového rozpočtu podľa zdrojov, z ktoré boli čerpané.
čerpanie rozpočtu kapitálových výdavkov rozpočtovými organizáciami. Tu je vyhodnocované čerpanie kapitálových výdavkov základnou školou v objeme finančných prostriedkov 5900 eur, ktoré boli vlastne v príjmovej časti kryté príjmami z grantu nadácie KUP jednota, program podpory lokálnych komunít. Čo sa týka finančných operácií, boli zapojené finančné prostriedky z nevyčerpaných účelovo určených finančných prostriedkov v roku 2017. Ďalej boli to finančné prostriedky z minulých rokov na bytovky, zostatok finančných prostriedkov z predchádzajúcich rokov vo výške 429 432 eur. Ďalej boli zapojené finančné prostriedky z rezervného fondu, zo sprijatej zábezpeky a do príjmových finančných operácií boli zahrnuté aj finančné prostriedky z prijatých úverov vo výške 143 845,64 eur na investičné akcie mesta. Celkový objem prostriedkov finančných operácií dosiahol sumu 661 834,08 eur. Čo sa týka výdavkov z finančných operácií, boli plnené na 100%. Výdavky boli vynaložené na splátky úverov, kaštiel na opravu kultúrneho domu a rekonštrukciu kaštiela v súvislosti so splátkami istým úverov na šoferebo, ktoré sú v príjmovej časti rozpočtu kryté v plnom rozsahu nájmom z bytov a vrátenie finančnej zábezpeky vo výške 18 000 eur. Čo sa týka ostatných údajov, v súvahe je evidovaný dlhodobý finančný majetok v celkovej výške 2 758 132 eur. Z toho podiely dcérskej spoločnosti sú vo výške 1 489 864 eur. Ostatný dlhodobý finančný majetok vo výške 1 268 268 tvoria podielové cenné papiere v Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti, akciová spoločnosť. Súvahy sú vykázané aj pohľadávky spolu v celkovej výške 530 883,20 eur, pričom táto čiastka je korigovaná opravnými položkami vo výške 335 155,24 eur. Čo sa týka krátkodobých záväzkov, sú vykázané v súvahe vo výške 313 192,42 eur. Stav bankových úverov 31.12.2018 činil výšku 588 576,01 eur. Stav ostatných dlhodobých záväzkov 2 133 724,56 eur. V návrhu záverečného účtu sú v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách uvedené aj informácie o podnikateľskej činnosti mesta. Táto tvorí teda zlomkovú časť výdavkov a príjmov mesta. Výdavky a vlastne príjmy v tejto oblasti spĺňali podmienky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy tým, že boli kryté náklady, boli kryté výnosmi. Celkový zisk po odpočítaní daní tvoril 281 035 eur. Čo sa týka návrhu záverečného účtu, sú v ňom uvedené informácie o poskytnutých dotáciách aj zoznam 22 subjektov, ktoré boli dotáciami v minulom rozpočtovom roku podporené. Prehľad o stave a vývoji dlhu. Návrh záverečného účtu obsahuje tieto informácie a môžem konštatovať, že v posledných 5 rokoch mesto spĺňalo a naďalej plní podmienky pre prijatie návratných zdrojov financovania. Čiže na záver, návrh záverečného účtu mesta na rok 2018 je spracovaný v súlade s príslušným ustanovením zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje všetky predpísané náležitosti podľa citovaného zákona. Návrh záverečného účtu mesta Žarnovice na rok 2018 bol v zmysle
zákona o obecnom zriadení zverejnení najmenej 15 dní pred rokovaním obecného zastupiteľa, mestského zastupiteľstva, pardon. Účtová závierka bola riadne overená auditorom, obsahuje informácie o rozdelení, teda o návrhu rozdelenia týchto prostriedkov do fondov mesta. Takže toľko k informáciám záverečnému účtu, teda k mojej správe. Čiže odporúčam mestskému zastupiteľstvu návrh záverečného účtu prerokovať a schváliť. Dobre. Ďakujem pekne pani hlavnej kontrolórke za uvedený materiál. Nech sa páči. Tomuto materiál otváram rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, mestská rada taktiež po prerokovaní tohto materiálu odporúčila zastupiteľstvu schváliť odborné stanovisko hlavnej kontrolórky tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, mestské zastupiteľstvo bude hlasovať o tom, že berie toto odborné stanovisko na vedomie. Poprosím vás, budeme hlasovať. Hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod 4.2, a to je schválenie záverečného účtu mesta za rok 2018. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia ekonomického, pani Nika Záhorcová, nech sa páči. Ďakujem pekne. Pani kontrolórka vlastne úplne podrobne uviedla, alebo uviedla všetky údaje, ktoré boli v návrhu záverečného účtu akože spracované. A ja by som vám teda, aby ste mali taký prehľad o vlastne o zdrojoch príjmov a o výdavkoch tak, ako boli použité v minulom roku. Ja by som tak akože sa pokúsila tak kratšie vám to zhodnotiť. Čo sa týka príjmov, tak celkové príjmy za celok ako taký, to znamená aj mesto, aj rozpočtové organizácie, boli vo výške 5 224 099,34 €. Z toho bežné príjmy tvorili 84,7%, kapitálové príjmy tvorili 2,6% a príjmy finančných operácií 12,6%. Bežné príjmy boli naplnené vo výške 4 423 493,95 €. Z toho príjmy z fyzických osôb boli, tzv. Podielové dane boli vo výške 49,3%, ostatné daňové príjmy tvorili 13,5%, nedaňové príjmy 6,5%, granty a transfery 25,1% a rozpočtové organizácie naplnili príjmy vo výške 5,6%. Granty boli síce vo výške až 25,1%, to až 1 110 000 €, ale z toho 921 000 € tvorili príjmy na základnú školu ako prenesený výkon štátnej správy. Kapitálové príjmy boli plnené na 138 771,31 €, z toho 18,6% tvorili príjmy z majetku a 81,4% tvorili granty a transfery, a to hlavne prostriedky na 30 000 € na opravu hasičskej budovy, 42 268 € na vnútroblok a 34 758 € na boli vrátky z predchádzajúceho roku za materskú, za teda rekonštrukciu materská škola na ulici Jilemnického. Čo sa týka finančných operácií, tak tie boli vo výške 661 834,08. Ich zdrojom boli príjmy z fondu minulých rokov vo výške 64,9%, z fondu oprav bytov 0,7%, finančná zábezpeka 2,7%, nevyčerpané prostriedky z roku 2017 1,7%,
úver 21,7% a z rezervného fondu boli čerpané príjmy 8,3% z tých 661 834 €. Čo sa týka výdavkov, tak celkové výdavky zase ako za celok boli vo výške 4 840 367,21 €. Z toho 82,3% tvorili bežné výdavky, kapitálové výdavky tvorili 13,9% a výdavkové finančné operácie 3,8%. Z čiastky 3984,720 € bežných výdavkov bežné výdavky mesta tvorili 1 972 935 €, čo stvorilo 49,5% a výdavky rozpočtových operácií 2 011 785,44 €, čo tvorilo 50,5%. A prvýkrát vlastne v tomto roku došlo k tomu, že výdavky rozpočtových organizácií bežných boli vyššie ako mesta Žernovica. Ako rozpočtové, ako organizácie. Čo sa týka výdavkov, na mzdy bolo z celkových výdavkov použité 57,7%, na cestovné náhrady 0,1%, na energie 5,7%, na materiál 6,6%, na dopravu 0,4%, na údržbu 8,4%, na prenájom zariadení a budov 0,3%, na služby 15,9%, na transfer 641, čo bol transfer cirkevnej základnej škole 0,3%, ďalšie transfery jednotlivcov organizáciám a na členské príspevky bolo použité 3,8% a na úroky z úverov 0,7%. Najvyšší tie percentá sú porovnateľné s percentami v roku 2017. K nárastu došlo v položke 633 materiál, a to z toho dôvodu, že prvýkrát sa rozpočtovali príjmy aj za potraviny, čo tvorilo za obidve rozpočtové organizácie, ktoré majú jedálne 121 000 €. Čo sa týka tej položky, že najviac sa čerpalo na mzdách, tak napríklad rozpočtové organizácie zo svojich výdavkov, zo sumaru rozpočtových organizácií, teda čerpali na mzdy až 75,3% výdavkov, na energie napríklad 6% a na služby 6,7%. Mzdy zase v porovnaní s výdavkami mesta, teda mzdy mestského úradu, tvorili 39,7%, energie 5,5%, údržba 16,5%, služby 25,34% a transfery 642, to boli transfery jednotlivcom organizáciám a na členské príspevky 6,6%. Čo sa týka položky 637 služby, tak za celok ako taký, napríklad na stravu zamestnancov sa použilo 47 277 €, na poistenie majetku 9 900 €, na kultúrne a športové akcie 38 211 €, na odvoz komunálneho odpadu 168 723 €, na sociálny fond 18 462 €, na pokuty 70 924 €, na dohody 51 614 €. Toto dokopy tvorí iba 405 €, tie ostatné výdavky boli takého nižšieho, menšieho charakteru. Čo sa týka položky 635 údržba, tak tam napríklad na opravu ciest a zimnú údržbu sa vynaložilo 206 381 €,
na údržbu cintorína 8515 eur, na údržbu zelení 41599 eur, na údržbu materskej školy Jilemnice, alebo na dokončenie teda vonkajšej úpravy materskej školy Jilemnického 19318 eur, na údržbu mestského športového areálu 6772 eur, na údržbu verejného osvetlenia 11456 eur, na údržbu verejného rozhlasu 2433 eur, na údržbu softvéru na mestskom úrade 19290 eur. Čo sa týka kapitálových výdavkov, tak tam boli výdavky vo výške 674 048,87 eur. Z toho na cestnú dopravu sa minulo 66%, na rekonštrukciu hasičskej budovy 6,1%, na kamerový systém 3,3%, na vnútroblok 8,5%, na Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti 4,2%, na mestský športový areál 5%, na kaštiel 4,3% a tie ostatné drobné výdavky boli vo výške 2,6%. Čo sa týka finančných operácií, tak boli výdavky vo výške 181 597,64 eur, z toho úvery štátneho fondu rozvoja bývania tvorili 46,5%, úvery bankové tvorili 43,6% a 9,9% tvorili zábezpeky. To by bolo asi všetko teda k čerpaniu výdavkov. Vlastne aj to prerozdelenie zostatku finančných prostriedkov, ktoré je vo výške po odpočítaní teda účelových prostriedkov vo výške 343 077,64 eur, uviedla pani kontrolorka. Ja by som možno uviedla, že po schválení, teda ak sa schváli toto prerozdelenie tých peňazí, tak v rezervnom fonde zostane 24 587,05 eur. Vo fonde finančných prostriedkov minulých rokov 393 960,15 eur a v bytovom fonde rozvoja bývania 10 929,96 eur. To by bolo asi všetko. Ak má niekto nejakú otázku, tak nech sa páči. Pani Ľudica, tam na tej strane 33 je tam položka 636 nájomné za nájom. Myslím si, že strane by bolo nájomné za prenájom. Na strane 36. Na strane 33, položka 636, nájomné za nájom, takže logicky je nájomné za prenájom. Nájomné za nájom. Máte to? A ono potom je aj v tej tabuľkovej forme, tam čo je vyhodnotenie klientských programov, to je na strane 25, je to tá položka, 636 nájomná. No sa to, nie, že sa to nedá zosúľadiť, dá sa to zosúľadiť, ale vlastne si tie texty písali aj rozpočtové organizácie, takže to nie sú... Každý nositeľ z toho programu si vlastne písal tie svoje texty. Ale dá sa to opravdu. Výdavky, alebo výdavky za prenájom, ale nájomné za nájom. To stráca nejaké kritéria formálnej logiky. Dobre, všetko pani vedúca? Áno. Dobre, nech sa páči kolegovia, otváram tomuto materiáliku rozpravu, nech sa páči. Takže pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, žiadne dotazy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu.
a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde tak ako odporúčila aj mestská na svojom rokovaní, mestské zastupiteľstvo vlastne schvaľuje záväčný účet mesta za rok 2018 podľa predloženej prílohy. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tomuto bodu je, kde sa navrhuje usporiadanie rozpočtu hospodárenia mesta a prerozdelenie zostatku finančných prostriedkov. Pani vedúca, chcete k tomu ešte niečo konkrétne uviesť? Nie. K tomuto návrhu uznesenia sú nejaké dotazy, pripomienky? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje usporiadanie rozpočtového hospodárenia mesta Žarnovica a prerozdelenie zostatku finančných prostriedkov na rok nasledovne, ako je uvedené. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. A potom máme teda na záver, máme posledné... Predposledné. Tam sa berie na vedenie. Takže ďalšie uznesenie, čo sa týka záverečného účtu, je, kde mestské zastupiteľstvo má pripravené návrh na uznesenie, schváľuje celoročné hospodárenie mesta Žarnovica za rok 2018 bez výhrad. Poprosím vás, nechám vám hlasovať o návrhu tohto uznesenia. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A to posledné avizované uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora, ktorý má priloženú materiál. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Vyčerpali sme teda bod číslo 4 a prejdeme k bodu číslo 5, to je správa o plnení komunitného plánu sociálnych služieb za rok 2018. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Komunitný plán sociálnych služieb mesta Žarnovica bol schválený v predchádzajúcom roku v júli, takže ešte je krátke obdobie na to, aby sme mali nejaké relevantné vyhodnotenie jeho plnenia za rok 2018. A ak ste si dobre všimli, to vlastne len 4 opatrenia, ktoré sú uvedené v tom celom akčnom pláne na plnenie komunitného plánu, sa týkajú roku 2018. Sú tam vyhodnotené za účinnej spolupráce všetkých vedúcich pracovných skupín. Ak ste si dobre všimli, tak sú tam vyhodnotenia aj ostatných opatrení, keďže tento komunitný plán je len pokračovaním pôvodného, ktorý bol platný v predchádzajúcom období, takže my vlastne v tých jednotlivých aktivitách pokračujeme, nie že začíname. Takže toto. Ešte by som mohla uviesť, že na plnení aj na tvorbe tohto komunitného plánu sa podielali 4 pracovné skupiny, ktorých úlohou je jedenkrát ročne ho vyhodnotiť a Mestský úrad po spracovaní týchto vyhodnotení je povinný predložiť vám, teda Mestskému zastupiteľstvu, správu o plnení komunitného plánu. Tie 4 pracovné skupiny sú podľa druhu cieľových skupín, na ktoré sú zamerané. Takže jedna z pracovných skupín je zameraná na seniorov, jej vedúcim je pani Hlavačková. Druhou pracovnou skupinou je cieľová skupina, alebo zameraná je na cieľovú skupinu rodina, deti a mládež. Jej predsedom alebo vedúcim tejto pracovnej skupiny je bakalár Jaroslav Muha. Chcela by som už v tomto bode upozorniť, že nasledujúci bod, ktorý sa týka akčného plánu za vyhodnotenie koncepcie rozvoja práce s deťmi a mládežou, sa tak trochu, ako som povedal, vo veľkej miere zhoduje s aktivitami tejto pracovnej skupiny, takže v budúcom období budeme sa musieť s tým nejako vysporiadať. Tretia pracovná skupina je zameraná na zdravotne znevýhodnené osoby. Jej vedúcim je pani magisterka Julia Vitelová.
No a štvrtá pracovná skupina sa veduje občanom so spoločenskými problémami a jej vedúcim je magister Rudolf Balog. Každá z týchto pracovných skupín má okolo 10 členov. Určite začínajú aktívne pracovať, nemôžem povedať, že už pracujú, keďže pre krátkosť času ešte tú svoju činnosť nemohli veľmi rozvinúť. A hlavným koordinátorom týchto pracovných skupín štyroch je naša pani viceprimátorka, takže tá celá aktivita, čo sa týka plnenia a komunitného plánu sociálnych služieb, sa v podstate iba začína. Gro všetkých opatrení, ktoré sú prijaté, začínajú rokom 2019. Preto by som chcela aj poprosiť všetkých vedúcich pracovných skupín, aby sa zmobilizovali a vlastne začali. Nie, že začali, viem, že pracujú, ale možno zvolali stretnutie tých svojich pracovných skupín, aby sa ešte nejaké veci možno upresnili, zlepšili a tak ďalej. Takže z mojej strany všetko. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz, žiadnu pripomienku, dovolte mi môj osobný názor, pretože myslím si, že program hospodárskeho a sociálneho rozvoja v minulosti, ktorý bol jediným programovým dokumentom, a dnes po úprave legislatívy máme ako na Slovensku toľko programov, že pomaly nevieme, ktorý máme skorej vyhodnocovať, ktorý máme skorej plniť. A potom sa nám stáva to, čo hovorila aj pani prednostka, že som presvedčený, že tieto jednotlivé komunitné plány sa tak prelínajú, že v minulosti bolo to lepšie riešenie, keď to riešil jeden program hospodárskeho sociálneho rozvoja, kde mal svoju akčnú časť a všetky tieto kategórie a podkategórie mal tam povkydené. Skôr si myslím, že to zastrešenie bolo jednoduché, pretože sa nemohlo stať, že jeden komunitný plán by možno suploval ten druhý komunitný plán a rôzne tieto programy. No ale jednoducho sme na Slovensku, musíme mať 1500 daní, 1500 odvodov, 1500 príspevkov. Robíme v úvozovkách systémové opatrenia a myslím si, že to je môj osobný názor, že potom viacej strávime času nad vyplňovaním, harmonogram, predkladaním, schvaľovaním, vyhodnocovaním a potom mnohokrát nám ujde podstata veci kvôli formálnym záležitostiam. To je môj osobný názor. Cítil som potrebu to povedať, pretože bolo to tu už aj konštatované. Napríklad poviem príklad, tento materiál sa predkladá, nemali sme to ešte v sociálnej komisii, je to plán, skutočne komunitný plán, hej, sociálnych služieb, to znamená, že malo to prejsť minimálne aspoň v jednotlivých tých komisiách, pretože to sú poradné orgány pre vaše rozhodovanie. Ale to je už toľko vecí, že zosynchronizovať niečo, čo je takto nesystémové navrhované aj v legislatíve, to je fakt ako problém a vždy to končí potom na mesta a obce. Dobre, na mojej strane všetko, pokiaľ nikto sa nehlásite k tomuto bodu do rozpravy, dovolte mi ukončiť rozpravu a nechať hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Veskarda taktiež odporúčila schváliť správu o plnení cieľov opatrení komunitného plánu sociálnych služieb mesta Žarnovce 2018, tak ako je to uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, je to správa o plnení akčného plánu mesta vo vzťahu k deťom a mládeži za rok 2018. Tento materiál taktiež predkladám pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Budem sa snažiť veľmi stručne, keďže je tých strategických cieľov pomerne veľa. Nepredkladáme, alebo nie sú nám neznáme tieto strategické ciele, keďže je 12 a ten akčný plán platí na rok 2018-2019, ale predtým bol v podstate identický, ako je tento. Takže nie sú nám veci neznáme, určite máme všetci to naštudované. Takže by som povedala len toľko, že na jeho plnení sa podieľa najmä pracovná skupina, ktorá pozostáva z 12 subjektov, ktorí sú aktérmi tejto problematiky v meste. Sú tam
ešte takto by som hovorila. V podstate jeho plnenie je naplánované na rok 2018-2019, čiže ak sa tam niekde dočítate, že niečo v roku 2018 nebolo splnené, neznamená, že nebude splnené ani v roku 2019, takže ešte tieto subjekty majú čas, aby niektoré veci dotiahli, prípadne zlepšili alebo zopakovali. Dobre, ďakujem pekne. Otváram k tomuto materiálu, rozprávajte k tomuto bodu, nech sa páči, kto sa chcete vyjadriť, kto máte nejaký dotaz, pripomienku, respektíve nejaký iný návrh. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie mestskému zastupiteľstvu, ktoré odporúčal takto z nimi pridať na svojom rokovaní aj mestská rada. Takže dovolte mi teda dávam hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie hodnotiacu správu tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 7, to je vyhodnotenie plnenia programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica za rok 2018. Tento materiál predkladá pani Jirka Džadoňová. Uvedie ten materiál v mestskom zastupiteľstvu, pre ktorý manažer pán Hudec, nech sa páči. Kde si vyberiete? Až potrebujete sa niekde zorientovať aj tu, nech sa páči, môžete ísť aj... Ja som si tiež vyplačil, takže... Dobre. Ak dovolíte, som tu chvíľočku, ale vidím, že vyjadri nejakým strategickým dokumentom idú celkom rýchlo, takže vás nebudem zdržiavať ani ja veľmi. V súlade so systémom monitorovania a hodnotenia programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja predkladáme každoročne monitorovaciu správu za uplynulý rok a taktiež aj hodnotiaciu správu za uplynulý rok. Čo sa týka tej monitorovacej správy za rok 2018, tá bola teda všetkým poskytnutá vopred s tým, že je trošku obsiahlejšia, nakoľko obsahuje teda nielen dáta za rok 2018, ale aj dáta za všetky predchádzajúce roky, takže máme nejakých tých 35 strán. Vychádzam teda z toho, že ste s ňou do určitej miery oboznámení. Zároveň som si dovolil tejto monitorovacej správe doplniť aj tabuľku ukazovateľov, ktorá teda poskytuje aj iné informácie ako len tie finančné, ktoré sú uvedené v samotnej monitorovacej správe. Takže aby ste mali možno prehľad aj o tom, že teda nielen ako to vyzerá finančne, ako sme tam to PHSR plnili, ale zároveň aj tie ostatné ukazovatele, ktoré tam boli v minulosti nastavené, ako pokračuje aj ich plnenie, tak som teda vám dal dispozície aj tieto informácie. A vlastne z tejto monitorovacej správy teda potom čerpa a zároveň tak nejak zhrňa tá hodnotiaca správa, kde teda hovoríme o tom, že koľko projektov je, v akej miere plnených, čo máme ešte nesplnené. Možno taká zaujímavá informácia, tak pozerám, že asi nie zvedať tam nie je čitateľná, ale ak by sme to porovnali s tým, že ako to PHSR bolo plnené predchádzajúci rok a ako je plnené dnes, tak za rok 2017 bolo, alebo teda ku koncu roku 2017 bolo PHSR plnené na 40,63%, pričom ku koncu roku 2018 bolo už plnené na 53,13%, takže je tam nejaký 10% nárast, ktorý je plnený. Toľko asi z mojej strany, samozrejme, ak máte akúkoľvek otázky k tým jednotlivým či už ukazovateľom, alebo akýmkoľvek programom, aktivitám, nech sa páči. Čo budem vedieť za odpovedne a čo nie, tak by som sa obrátil na kolegov, ktorí pri spracovaní tejto dokumentácie tu máme. Dobre. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Nech sa páči, pani poslankyňa Šmudrková.
Ja mám iba otázku, že v čom vidíte hlavné dôvody alebo príčiny neplnenia projektov a aktivít v pláne hospodárskeho sociálneho rozvoja za rok 2018. Tak to tak v krátkosti sa dá zhrnúť. Tak ak by som to mal v krátkosti zhrnúť, tak v podstate mnohé tie projekty, ktoré tam máme naplánované, sa nedajú spolu zároveň, ale spolu trvá dlhšie ako jedno rok. Čiže ten, ak narážate na to, že ten nárast bol od roku 17 do roku 18 len 10%, tak to neznamená, že sa tie veci neplnili, ale znamená to, že mnohé tie veci sú v procese plnenia a možno tie výsledky budeme vidieť až v roku 2019 alebo 2020. Ďakujem pekne. Treba dodať, že tie projekty, áno, niektoré sa posúvajú z toho dôvodu, že sa posunuli výzvy, neskoro sa vyhodnotili, lebo napríklad materskú školku sme mali mať dávno hotovú, jednoducho vyhodnocovala sa veľmi dlho. To sú veci, ktoré my nedokážeme ovplyvniť, takže toto je tam trošku problém, ale preto je ten program aj dlhodobý, takže je tam veľmi veľa úloh. Gro úloh je v plnení. Dobre, nech sa páči, sme ešte bude vyhodnotenia, plnenia programu v rozprave. Pokiaľ nikto nemá žiaden dotaz na pána Hudeca, respektíve vo všeobecnosti k tomuto bodu, končím rozpravu a nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje monitorovaciu správu o plnení akčného plánu. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. A následne hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje hodnotiaciu správu o plnení PHZR tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrh tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu. Pánu, ďakujem pekne, pokiaľ neboli na vás dotazy. Až chcete, môžete zostať. Budete na prehlas. Ja ako povedal dotazy, tak kontakt na môj aj na vás, takže nie je to problém. Dobre. Ďakujem pekne. A my prejdeme teda k bodu číslo 8, je to zmena rozpočtového opatrenia číslo 6, tento materiál predkladá pani Žeka Zahodcová, vedúca ekonomického oddelenia, pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Rozpočtovým opatrením číslo 6 sa navrhuje rozpočtovať príjmové časti povoleným prekročením rozpočtu finančných prostriedkov z fondu finančných prostriedkov minulých rokov, a to vo výške 81 000 eur. Tieto sa vo výdavkovej časti navrhujú použiť v podprograme 0302 na zakúpenie hasičského motorového vozidla v čiastke 20 000 eur pre dobrovoľný hasičský zbor pri meste Žarnovica, pretože v roku 2018 došlo k škodovej udalosti, pri ktorej bolo totálne poškodené hasičské vozidlo Iveco, ktoré mesto Žarnovica získalo z ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Poisťovňa koncom roku mestu vyplatila poistné plnenie za toto vozidlo vo výške 19 922,43 eur. Ďalej v podprograme 0701 na vypracovanie projektovej dokumentácie v čiastke 5000 eur na rozšírenie verejného osvetlenia v Revískom podzámči, a to za účelom osvetlenia hradu. Ďalej v podprograme 1401 na zakúpenie pozemkov v celkovej čiastke 17 000 eur. Jedná sa o pozemky pod Cintorínom, ktoré sú vo vlastníctve rímskokatolíckej cirkvi v Žarnovici, a pozemku pri Hornom Kaštieli, ktorý je vo vlastníctve súkromnej osoby. Ďalej sa tu navrhuje použiť 5000 eur na vybudovanie parčika v Žarnovickej hute. Jedná sa o opätovné osadenie sochy svätého Floriana, ktorá bola umiestnená v časti, kde sa postavil bytový dom. A ďalej sa navrhuje v podprograme 1402 dofinancovanie prác na rekonštrukcie Horného Kaštieľa vo výške 34 000 eur, ktorých rozsah sa zvýšil z dôvodu zistenia väčšieho poškodenia existujúcej vonkajšej omietky, ako sa pôvodne predpokladalo. To je všetko. Ďakujem pekne.
K tomuto bodu otváram rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pán poslanec Štefan, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať, že tá rekonštrukcia Horného Kaštieľa do budúcnosti alebo v nejakej krátkej dobe, je tam predpoklad nejakých iných cudzích zdrojov alebo prostriedkov, či už nejakých vízie v eurofondov alebo nejakých grantov? Alebo je predpoklad teda, že sa to bude celé rekonštruovať z prostriedkov, len finančných prostriedkov mesta z jeho rozpočtu? Momentálne je škoda, že odišiel pán Udec, pretože on by sa mohol presne vyjadriť, ako to vyzerá. Momentálne by sme podali na grantovú schému Ministerstva kultúry žiadosť, kde je možné z tejto grantovej schémy získať až do 800 000 grant. To znamená, že je to výzva projektová, je to z rozpočtových prostriedkov priamo Ministerstva kultúry, nie sú to štrukturálne fondy. No a potom my čakáme vlastne už od minulého roka na avizovanú výzvu z tzv. Bilaterálnych finančných zdrojov, to sú norské fondy na obnovu kultúrnych pamiatok, ktoré sú originálne. Ja som už osobne rokoval aj s pánom Kašickým, ktorý je vlastne splnomocnenec pre bilaterálne fondy, pretože bilaterálne finančné mechanizmy majú povolené vlastne dve krajiny, ktoré sú súčasťou Európskeho spoločenstva, to sú tzv. Švajčiarske fondy a norské fondy. Oni majú výnimku, pretože nie sú to tie typické štrukturálne fondy. A my jednoducho máme pripravovaný projekt s hlavnou časťou, kde by sme chceli získať zo štrukturálnych fondov. V prípade, že by sme boli úspešní, a nevieme, v akom rozsahu budeme úspešní s grantovým mechanizmom Ministerstva kultúry, pretože je tam taktiež prislúbená nejaká forma tej pomoci a schválenia, takže uvidíme, v akom rozsahu by sme tam uspeli. Samozrejme, potom my už nemôžeme duplicitne žiadať na to, čo by sme nedostali, respektíve to, čo máme z vlastných peňazí. A preto my chceme ísť z vlastných peňazí, teraz kľudne ďalej chceme pokračovať, pretože norské fondy, a preto sa chceme snažiť získať tieto fondy, pretože oni aj refundujú už existujúce náklady, ktoré mesto napríklad má v súvislosti s rekonštrukciou tejto kultúrnej pamiatky. Takže tie norské fondy, to je také hlavné, na čo sa pripravujeme, na čo máme pripravenú aj tú žiadosť. Ako náhle bude vyhlásená tá výzva, lebo už avizovalo aj norské veľvyslanectvo alokáciu dosť veľkého objemu finančných prostriedkov, ktoré my by sme sa mohli, ako aj krajina Slovenská republika, uchádzať ešte z tzv. Výhodnej tej grantovej schémy tých tzv. Novozačlenených krajín, pretože tie norské a švajčiarske fondy fungujú aj tak ďalej, aj naďalej, ale nepodporujú už tak masívne nám, keď skončí naše plánovacie obdobie, ktoré je až do 2025, teda 23 a 2 roky dočerpávania. Takže tam sa chceme uchádzať, to je naša taká priorita, pretože tam skutočne môžeme mať refundované množstvo finančných prostriedkov, napríklad už aj teraz, ktoré sme tam vložili. Sú to opravnené prostriedky, ktoré môžeme žiadať z tých norských fondov. Takže toto sú dva hlavné zdroje, z ktoré skadiaľ chceme čerpať finančné prostriedky. Čo mám informácie, údajne sa zvažuje, že mohlo by sa niečo objaviť ešte teda aj zo štrukturálnych fondov, pretože určite sledujete a máte informácie, že v niektorých operačných programoch sa nedarí čerpať tie finančné prostriedky, a potom vláda sa snaží realokovať tieto zdroje a používať tam, kde je stále dopyt. Takže samozrejme, že pripravení budeme aj na túto formu, ale najvýhodnejšie zatiaľ sa nám javia aj tie norské fondy, lebo napríklad štrukturálne fondy, až teda by sa objavila, tak oni spätne nerefundujú takéto náklady, respektíve málo maximálne projektovú dokumentáciu, ale od toho stavu, teda odkedy sa žiada, až teda do finálnej podoby. Takže toto sú tri možnosti, odkiaľ my budeme žiadať. A samozrejme, že klasicky žiadame aj možno zo samosprávneho kraja, pretože samosprávny kraj tiež prislúbil novú takú formu pomoci na podporu rozvoju cestovného ruchu, lebo Žarnovický Kaštieľ je zaradený do tzv. Projektu Pohronskej hradnej cesty, a je to aj Žarnovický Kaštieľ, aj Hrad Revište.
Takže sme zaradení obidvomi týmito objektami ako do tohto projektu, ktorý chce už od budúceho roka masívnejšie začať podporovať aj ministerstvo kultúry. To oficiálne bolo aj vyhlásené na výjazdovom zasadnutí vlády. Neviem, kde to bolo presne, kde sa o tomto konkrétne hovorilo, to je to Pohronskej hradnej ceste. A je to aj v tých materiáloch zo samosprávneho kraja, kde taktiež ministerstvo kultúry potvrdilo, že spolupráce so samosprávnym krajom tento projekt budú koordinovať a podporovať Pohronské hradné cesty. Viete, že je tam zhruba asi 12 tých hradov. Končí to posledným hradom, Pustým hradom a Žarnovica je tam zastúpená obidvomi týmito objektami. Začína to Benedictským kláštrom. A vlastne tiež to bola ako opevnená stavba a postupne sa pokračuje tými hradmi. Šašov, ktorý je tiež nedaleko. Takže asi tak. No, napríklad tento rok nám bol schválený príspevok z Komisie kultúry samosprávneho kraja, ktorá tiež prerozdeľovala pre verejných žiadateľov dotácie, to sú mestá a obce, a nám už prišli peniaze asi 5000 eur, sa mi zdá, že na okenné výplne, ktoré my už sme pôvodne rozpočtovali z našich peniazí, takže budeme môcť zase presunúť niekde možno do tých vyvolaných ďalších investícií. Čo, nech sa páči. Ja by som chcel ešte na doplnenie, alebo teda k tomu, čiže táto čiastka, ktorá je tu vlastne v tomto rozpočtovom opatrení, je vlastne na dofinancovanie tých prostriedkov alebo tých prác, ktoré sa počas nejakej súčasnej rekonštrukcie objavili ako práce naviac, v dôsledku toho, že ten stav je v horšom stave, ako sa predpokladalo pri tom nejakom projekte alebo niečo. A to budú kvázi, poviem tak, posledné finančné prostriedky, ktoré budú vyčlenené z rozpočtu mesta a potom sa už budeme uchádzať len o tie prostriedky iné alebo cudzie, či už tu fondy, alebo tie, ktoré boli spomenuté tu, čiže nejaké norské alebo švajčiarske. Tak je predpoklad, lebo toto je vlastne ukončenie toho stavu, ktorý sme mali schválený pamiatkovým úradom, že teda zakonzervovať, uzatvoriť, aby sa nedeštruovali omietky a otvory, proste jednoducho, aby sa nezhoršoval stav tejto stavy. A toto je vyvolané tým, že my sme na to upozorňovali aj pamiatkový úrad, pretože pamiatkový úrad zastáva názor, čo najmenej novej opravy, respektíve čo najviac zachovať pôvodného materiálu na tých stavbách. A si pamätáte, takistý spor sme mali s nimi, respektíve, poviem to slušne, líšili sme sa v názoroch, keď my sme hovorili, že pravdepodobne bude lacnejšie vymeniť celý tú krovnú konštrukciu. Nie, názor pamiatkárov bol a trvali na tom, lebo oni sú už dokonca správni orgán, oni môžu nariadiť, hej. Niekedy sa len vyjadrovali, ale už sú podľa novely zákona. A oni nám nariadili protetickú výmenu krovu. To znamená, že tie práce z môjho osobného pohľadu sa predražili. A toto je to isté. Keď my sme hovorili, že tá omietka je v takom stave, že bude hodnejšie, skutočne masívnejšie ju nahradiť novou omietkou, trvali na tom a trvali, že len 30% dovolia doplniť tie omietky, že ponechať tých zhruba odhadom 70% a v tej priemernej hrúbke, o ktorej uvádzali. Lenže to eróziou toho pieskovca došlo do takého stavu, že keď sa pristúpilo k tej sanácii, lebo oni zase nám schvaľovali aj tú technológiu, že vlastne uvoľniť všetky uvoľnené časti tej omietky, no takže keď začali stavbári proste uvoľňovať to, čo bolo zvetrané, takže to, čo vyzeralo, že to bude 5 metrov štvorcových, tak naraz toho bolo 15 metrov štvorcových, pretože ako náhle do toho ťukli, do toho zvetraného, tak s tým spadlo ďalších 5 metrov naviac. A my sme na to upozorňovali. Potom sa stalo to, že keď sa dlho vyjadrovali, že zvetrávanie toho pieskovca, že dochádza odlupovaniu erózii tej vrstvy, že nebude stačiť priemerná vrstva 3 cm. Znovu sme mali pravdu aj s projektantom, pretože on pohovoril, že minimálne aspoň 5 cm, to znamená, že od 10 po 0, hej, aby sa doplňalo, respektíve od 3 po 7, tak ako bolo predtým. Nie, oni trvali na tom pôvodnom stanovisku, no nakoniec skutočne raz taká hrubá vrstva sa dorovnáva do roviny tej stavby, pretože
skutočne ten pieskles veľmi eroduje. To je proste ten žltozelený kameň, ktorý tam vidíte, ktorý je absolútne nevhodný, pokiaľ nie je prikrytý nejakou izolačnou vrstvou. Takže takto takto došlo k tomu, že vlastne ceny, ktoré sme mali vysúťažené za sanáciu metra štvorcového, tie ceny naďalej platia pre toho zhotoviteľa, len tá plocha sa nám zväčšila. Hej? Takže je s nimi dosť ťažká diskusia, momentálne teda celkom dobre tam komunikujeme, pretože tam teraz nám dozoruje stavbu, neviem presne pani inžinierka meno, s ktorou sa celkom dobre komunikuje, ona fakt pochopila tie naše argumenty, ktoré sme mali, no neviem, či sa nám vráti pôvodná pani, ktorá nám dozorovala túto stavbu, pretože s tou vždy sme sa dostali do takéhoto názorového rozdielu, hej, no a výsledok je tento, takže keby sme to boli bývali novými materiami a urýchlene spravili, tak by sa to takto nezvyšovali tie náklady, pretože oni tam nás donútili ešte, no donútili, je to ich právo použiť klasické vápené omietky, to znamená tak, ako sa pred neviem koľkými rokmi robilo z vápna, to znamená nemôžu sa používať tam žiadne nové slnačné prostriedky, ktoré by to oveľa rýchlejšie zafixovali, oveľa rýchlejšie možno vedeli sanovať ten havárny stav, takže teraz sa tvárime ako, že chránime úžasne naše kultúrne dedičstvo a pritom nás to stojí oveľa viacej peňazí, ako si myslím, že by bolo z môjho pohľadu záhodno, pretože my ten pôvodný tvar chceme navrátiť, aj ten výzor toho kaštieľa a že či pod tou vrchnou farbou to bude vyzerať nejako ináč, ako kto to bude vedieť v budúcnosti zhodnotiť, neviem, to je môj osobný názor. Preto ja nerád chodím na tie rokovania, ja som potreboval, aby nám toto povolili. Uzavriem to s tým, že toto by malo byť ukončenie toho rozsahu prác, ktoré by už nemali byť napojené na rozpočet a po ukončení tohto rozsahu prác by vlastne sme čakali už tie grantové mechanizmy. Takže, no svojím samozrejme, že spolufinancovanie pri grantových mechanizmoch musí byť jasné, to ako, hej, takže takto, hej, toto potrebujeme ukončiť, ďaká pamiatkom s takýmto navýšením a už by sme viacej z rozpočtu mesta nechceli vyčleniovať vôbec na túto stavbu a budeme čakať na tie grantové mechanizmy. Ktoré, dobre? Ďakujem. Nech sa páči. Možno pre nás našich poslancov, keďže sa umyslel rekonštruovať kaštieľ, schvaľoval v minulom volebnom období, že koľko teda je celkový rozpočet na rekonštrukciu z projektovej dokumentácie možno, o koľko budeme chcieť žiadať z grantu. No, celkový rozpočet na tú rekonštrukciu pôvodne bol projektantov stanovený cez 800 tisíc, presne to číslo si nepamätám. Ale vzhľadom na to, že sa už sanovali dosť veľké objemy, hlavne toho havárneho stavu, takže zostáva tam, z môjho pohľadu, tam zostáva niekde okolo 500 tisíc, ale pokiaľ to pôjde takto s pamiatkármi, ako to ide teraz, tak ako neviem, koľko celková suma bude, ale my sa budeme uchádzať minimálne od tých 500 tisíc, do ktorých hovorím, že tam bude chýbať, neviem, čo spravia ceny prác na trhu, pretože viete dobre, že tie ceny práce, popri tom, aký veľký objem peňazí je na trhu, tak tie ceny práce tou infláciou stúpajú, takže uvidíme, koľko to... My máme spracovaný ten rozpočet na tých 800, aj neviem koľko. Takže toto spravíme, toto odpočítame vlastne. My potom budeme dorozpočtovávať už len tie práce podľa harmonogramu, ktoré sú hotové, tie už vypustíme a budeme sa baviť s tými novými rozpočtovými položkami, ktoré tam sú. No, takže hovorím, od 500 tisíc by sa to malo niekde tam pohybovať, možno keď by to bolo dobré, tak možno 50 budeme žiadať, neviem. Ale nie, samotný kaštieľ bol taký, samotný kaštieľ. Takže zhruba asi tak. Nech sa páči. V rozpočtovom opatrení sme... Dobre, pokiaľ nie sú žiadne dotazy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a navrhol hlasovať o uznesení, ktoré v takomto znení odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní. Poprosím vás, hlasujeme návrh na uznesenie, tak ako vidíme v texte, poprosím vás, hlasujeme.
Ďakujem. Jeden sa zdržal. Dobre. Sme v bode číslo 9 a to je správa hlavnej kontrolórky mesta o výsledku kontroly. Nech sa páči, pani Jirka Balková, vedká tento materiál. Takže od posledného zastupiteľstva som upočula jednu kontrolu, je to kontrola evidovania a vybavenia sťažnosti a petícií za rok 2018. Správu ste mali poskytnúť tu materiálov, čiže ja budem veľmi rýchla, s tým, že vlastne boli v priebehu roka podané 3 sťažnosti, ani jedna z nich nebola vyhodnotená ako opodstatná. Zároveň boli podané 2 petície. Čo sa týka kontrolných zistení, bolo zistené jedno porušenie zákona o sťažnostiach, a to v prekročení lehoty na vyvolanie sťažnosti, jednej sťažnosti. A zároveň vo viacerých prípadoch, aj čo sa týka petície, sťažnosti, bolo zistené rovnaké porušenia, to je nedodržanie vnútornej smernice, ktorá hovorí o registratívnom poriadku v evidovaní záznamov, registratívnych záznamov, ktoré vznikli z činnosti úradu. Takže v krátkosti toľko. V správe máte aj uvedené odporúčania, ktorým teda ani ku kontrolným zisteniam, ani k odporúčaniam správy, ani lehota neboli mestským úradom vlastne doručené námietky, a teda tie odporúčania sa stali záväznými. Na základe týchto odporúčaní mesto príjme opatrenia a zabezpečí ich plnenie. Takže toľko z mojej strany. Dobre. Všetko? Áno. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, respektíve návrhy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a dal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte v materiále, a odporúčila na svojom rozpráve mestská rada, poprosím vás, hlasujeme návrh na uznesenie, kde mestská zastupiteľstvo berie na vedomie tak, ako je vedené v texte. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prichádzame do bodu číslo 10, je to bod rôzne, nech sa páči. Ja by som len chcela informovať vás kolegov a vlastne občanov, že končí funkčné obdobie pani riaditeľke v základnej škole a pani riaditeľke v centre voľného času, takže sú vyhlásené výberové konania. Podmienky vlastne na výberové konania, teda na obsadenie týchto funkcií budú zverejnené v zároveňcom mesačníku, na úradných tabuliach, na webovej stránke mesta, v miestnom rozhlase a vlastne na stránke okresného radu Banskej Bystrice odbor školstva. Vyhlásené výberové konanie bolo data toho 4.4. Ďalej máme tam ďalší termín, kde sa doručujú obálky s prihláškami, to je do 21.5. do 15. hodiny a plánované výberové konanie na pozíciu riaditeľa a riaditeľky základnej školy je 5.6. o 15.30 v Dolnom Kaštieli a na centrum voľného času 6.6. takisto v Dolnom Kaštieli o 15.30. Inaké termíny, čo som hovorila, čo sa týkalo vyhlásenia výberového konania a doručenia obálov prihláškami, sú totožné. Takže to je z mojej strany všetko ako informácia. Ďakujem pekne, sme v bode rôzne. Pani prednostka, nech sa páči. Môžem aj ja doplniť, že je rovnako vyhlásené výberové konanie na vedúceho oddelenia kultúry, mládeže a športu. Je to zverejnené rovnako na všetkých komunikačných kanáloch, ktoré máme k dispozícii. Žiadosti o zaradenie do výberového konania sa podávajú do 6. mája a výberové konanie je plánované na 16.5. Dobre. Ďakujem pekne. Sme v bode rôzne. Pán riaditeľ, na ostatnom zastupiteľstve bolo dosť veľa nejakých požiadaviek na upresnenie informácií, čo sa týka
toho nového systému nakladania tým odpadom. Pavieteľ, informácia je zhruba taká stručná, ako to bolo vyhodnotené z vašej strany, ako nášho partnera, respektíve pani vedúca, chcete sa k tomu vyjadriť? Tak môžem povedať, že tento systém zberu to sa u mnohých občanov pozitívnym ohlasom to bolo a hlavne to bolo, že bolo čisto v meste, že nerobili sa nejaké miesta, kde bol neporiadok a myslím si, že aj tí občania boli spokojní aj z toho dôvodu, hlavne pri tých rodinných domoch, že nemuseli aj na veľké vzdialenosti nosiť napríklad konáre z opilovania stromov alebo ten veľký objemný odpad, že to mohli vlastne vyložiť rovno pred brány svojich rodinných domov. Taktiež tieto zvozy boli počas tých 4 dní teda zabezpečené, chodili pravidelne, monitorovali aj tie kukavozy, vrátili sa opäť na tú istú ulicu, čiže nestalo sa, že by ten odpad bol aj 2 dní napríklad pred bránou, takže myslím si, že určite sa našli aj nejaké nedostatky alebo chyby, ktoré sa budeme snažiť pri tom ďalšom jesennom upratovaní odstrániť, ale myslím si, že celkom dobre to dopadlo. Dobre. Pane riaditeľ, nech sa páči, také konkrétnejšie čísla vieme. No, čo sa týka čísel, sme porovnali len dve, minuloročné, jarné a tohtoročné. Za minulý rok sa odviezlo na skládku rádovo 140 tón. Na jarnom, čisto na jarnom. Tento rok to bolo 38 tón. Čiže cca nejaký 27% toho predošlého. Myslím si, že zmysel ako taký, alebo vôbec ten cieľ, ktorý sa od toho očakával, bol splnený. Možno bude treba prehodnotiť otázku časovosti, že kedy to celé organizovať, pretože na jednej strane sme možno ušetrili, čo sa týka likvidácie a úložky alebo uloženia odpadu. Na druhej strane nám išli možno z titulu toho systému, myslím teraz tie stále služby pri kontajnerových stoviskách na sídlisku. V podstate tam nám išli náklady trošku, no, išli nám citeľne hore, hej. Čiže možno bude treba zvážiť, v ktorých dňoch to možno už na jeseň vyskúšať. Možno to hovorím aj z toho dôvodu, že od 1. apríla, ak sa nemýlim, tak išli mzdy, alebo teda lepšie podané príplatky za nadčasovosť, za prácu v dňoch pracovného pokoja, čo sa týka soboty a nedele, teraz to ide rapidne hore, takže pravdepodobne s tým systémom, keď teda hovorím o sobote, nedele, hej, možno upraviť ten deň. Ja si myslím, že občania, ktorí majú záujem likvidovať nejaký tento odpad v rámci jarného a jesenného upratovania, sa budú musieť prispôsobiť, alebo mali by sa prispôsobiť, aj keby sme to nerobili 4 dní, tak ako teraz, možno piatok, sobotu, alebo neviem, ja hovorím, ale to je vec, možno ku ktorej si bude treba sadnúť. Toto sú úplne detaily. Pre mňa, čo má najväčší význam, je to číslo, o ktorom sme povedali. Je to niekde nejakých 110 tón, ktoré sme neodviezli na skladku, pretože až viede, tak program odpadového hospodárstva pre Slovenskú republiku, už je samosprávny kraj, nás nejakým číslom zavezuje a pokiaľ my by sme ich nedokázali plniť a teraz sme skutočne dokázali týmto systémom jednoducho zvýšiť to percento separovania, pretože sa to započítalo do tzv. Zmesového komunálneho odpadu. Dneska sa pohybuje niekde na úrovni 47%, čo je vlastne cieľová norma do roku 2025 dosiahnuť nad 50%. 2020. Ale myslím si, že v odpadovom hospodárstve samosprávneho kraja, neviem, či oni nad 50%? Nad 50%. No, takže my sa blížime, pretože my keď týmto, keď to zarátame, tak nám sa už nepočíta 100 tón do netriedeného odpadu. Jednoducho sa nám nepočíta mestu Žarnovica.
A to sa môžeme baviť, či sobota, nedeľa, či Joško, Miško o 5 eur viacej, pretože my sa dostávame úplne do inej pozície, pretože tento systém je nastavený tak, že bude musieť byť aj motivačný, ale zároveň aj sankčný, pretože pre tých, ktorí nebudú plniť tieto ukazovatele, výrazne budú sa im zvyšovať poplatky za uskladnenie, čož teda nikto nechce. Hej? Takže to, že sa to niekde inde možno bude objavovať, ten odpad, musíme si prijať my také nejaké interné opatrenia, aby sme ho vedeli možno eliminovať takýchto pôvodcov, myslím tým tie rôzne čierne skládky a podobné také neštandardné riešenia, keď to poviem slušne, ale to číslo je fakt ako výborné. Pokiaľ dosiahneme 100 tón na jeseň, to máme o 200 tón uskladnenia za mesto Žarnovica. To znamená, že zhruba 100 tón sme odviezli odpad úplne niekoho iného, nie z tohto mesta, možno ešte tých ľudí, ktorí tam nocou aj z tohto mesta vozili taký odpad, ktorý tam nemá byť, hej, pretože teraz si to už nedovolili, bolo to monitorované, ale toto má zmysel a je to v súlade aj teda s platnou legislatívou a aj koncepciou odpadového hospodárstva. Z môjho pohľadu najdôležitejšia táto suma, a o tom sa môžeme rozprávať, či to bude, ja neviem, po obede, ráno, podvečer, ako tam vychádzala tá frekvencia, jednoducho to doladíme, lebo som bol presvedčený, že keď sa do tohto pustíme, tak to skládkovanie a tá tonáž na tých skládkach, ktorá tu ostáva ako trvalá záťaž v tomto území, jednoducho sa nám podarí eliminovať a som bol o tom presvedčený. Takže ja chcem poďakovať všetkým, ktorí sa na to podielali, možno, že aj v takom nedobrom počasí, tých ľudí fakt treba zaplatiť, lebo toto stojí za všetky peniaze a nie len tie peniaze, pán riaditeľ, ktoré si spomínal, že treba tým ľuďom dať. Nech sa páči, neviem, poradie, asi ty si sa skôr. Ja len nakrátko, že vlastne určite si spomeniete a stávam do toho pozornosti, že aj keď na nejaké tie financie sa dajú na mzdy, ale určite 3 týždne po jarnom upratovaní alebo jesenom, teda ak tak naplánujeme na jeseň, nebudete ešte zvážať z akých skládov, ako je, bolo stojisko Kukučína, Sandrická ulica, ulica Nová, alebo napríklad smer na Luchavicu, keďže ešte, ako sa hovorí, že malá kopa pýta viac, že vlastne ostalo tam trochu, tak ešte stále ľudia zvážali, ešte nosili a týmto pádom vlastne 3 týždne môžete už niečo iné robiť. A nemusí sa stále venovať tomu jarnému upratovaniu alebo jesennému upratovaniu. Dobre, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel poprosiť jak pána riaditeľa mestského podniku služieb ako poslanec, ale ako aj člen dozornej rady do budúceho zastupiteľstva vlastne pripraviť nejakú tabuľkovú formu, aby to bolo v nejakých číslach. Nie len to náram mzdy, ale aj to šetrenie za uloženie odpadov. Plus tedy predchádzajúce roky, teda nejaké aj pohonné hmoty a iné veci spojené s tým, aby to bolo v nejakej ucelenej forme, pretože dnes to bolo také, čiže dnes to bolo len také všeobecné konštatovanie, že teda menej sa vyzbieralo, čiže sa menej zaplatilo sa o niečo viacej na mzdách, až potom, keď budú nejaké konkrétne čísla, sa budú dávať nejaké možno zlepšenia, opatrenia na či už jesenie alebo ďalšie nejaké zbery obdobného charakteru. To je jedna vec. Druhá vec, ktorú s komunálnym odpadom by som chcel poznamenať, je to, že proste možno ste to niektorí zaznamenali alebo videli, boli publikované už v televíznych novinách alebo v iných reláciách to, že niektoré podstatne menšie obce alebo tak prešli na formu nejakého sledovania aj klasických komunálneho odpadu do teda nádob alebo kukanádob, ktoré sú pre jednotlivých bytových domov alebo rodinných domoch, kde je to spôsobené s nejakým čipom alebo teda zaznamenované týmto spôsobom. Takže či by nestalo za uváženie, bolo to teda financované zo štrukturálnych fondov, či ešte niečo takéto neprichádza do úvahy, aby to zlepšenie tejto situácie bolo možno ešte lepšie a možno výraznejšie aj v prípade tých poctivých občanov, hej, aby to malo zmysel aj hlavne, že nie nás všetkých, alebo všetkých hádzať do jedného vreca, tých poctivých, menej poctivých a potom prípadne nejaké zvýšenie sa odrazí na všetkých, alebo peňaženkách na všetkých ako takých. Takže to len dávam do pléna, že či je niečo možné takéto porozmýšľať, uvážiť, prípadne o niečo takéto sa uchádza. Ja. Možno ja len krátko si odpoviem, že prečo nie ten množstvový zber, pretože
Tieto spôsoby zberu je možné zavádzať pri veľkých podnikoch, ktoré disponujú takouto technikou a takýmito technikami, pretože oni vedia ucelene poskytovať tie služby. To znamená, že my sme trošku v nevýhode. My keby sme mali vlastnú skládku, to znamená, že teda vlastné skládkovanie a vieme si zagarantovať nejaké vstupné údaje a čo chceme dosiahnuť, tak máme to priamo my v rukách a vieme to ovplyvniť, vieme aj takýto projekt možno zagarantovať. Vzhľadom na to, že my neprevádzkujeme skládku a sme odkázaní vždy na legislatívne zmeny za skládkovanie a samozrejme pôsobenie toho ďalšieho subjektu v tomto systéme, veľmi ťažko sa nám prechádza na takéto množstevné nakladanie s odpadom, pretože my tú službu si zabezpečujeme vo vlastnej réžii a my musíme disponovať takou technikou, ktorá jednoducho vyhovuje nášmu podnikateľskému subjektu pre poskytovanie aj iných služieb, pretože on 50% tejto služby zabezpečuje pre tých ostatných. A my nemôžeme byť žiadatelia v takomto grantovom mechanizme aj pre nákladné s odpadmi z tých spádových oblastí, pretože tamto sú iné subjekty, ktoré sú zo zákona zodpovedné, samostatné obce, to sú samostatné právne subjekty, ktoré jednoducho my nemáme nejakým spôsobom donútiť, aby oni nastúpili na tento systém, takže my keby sme aj išli solo ako mesto, tak my by sme museli mať jednu techniku vybavenú na váhový systém a druhú by sme museli mať na osobu, hej. Teda na množstevný systém váhový a potom teda na systém výmeru na osobu, teda poplatku, hej. Takže nie je to tak jednoduché, my sme zvažovali, či by sme teda išli, lebo ja o konkrétnom prípade, kde by uspeli so štrukturálnym fondom nejaká aj menšia obec, ktorú si spomínal, pri tomto systéme, čo sa týka zberu množstevného, tak neviem, ani som nepočul a viem veľmi dobre, že pán Hudec je dosť zdatný projektový manažer, ktorý k nám prišiel robiť, ktorý ho poznáte, tak veľmi dobre sleduje všetky tieto výzvy, ktoré sú dostupné, či by sme mohli tam uspieť. Ako je tam veľa týchto vecí, ktoré treba pri tom zvažovať, že či sa do toho pustiť, či sa do toho, ale určite, keby sme našli takýto spôsob, určite, že do toho pôjdeme. Dobre? Poprosím vás, vzhľadom na to, že záznamová technika nám končí, musíme teda prerušiť v krátkosti, lebo 5 minút máme do 2 hodín. Poprosím vás, budeme teda pokračovať, bude rôzne, teda nechám vám odhlasovať krátku technickú prestávku. Navrhnite vy v čase 10 minút, stačí. Poprosím vás v 10 minútach, takže poprosím, hlasujeme o krátkej technickej prestávke v trvaní 10 minút. Ďakujem. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.